stovky zápasov, v ktorých ide viac než o peniaze. Tisíce gólov, pre ktoré sa oplatí fandiť. 10 000 fanúšikov, ktorí žijú futbalom a futbal žije v nich. To všetko prináša vidiecke zápolenie, ale aj špeciálne vydanie obľúbeného magazínu s Pištom Vandalom. Iná liga špeciál. V premiére v sobotu večer na Jednotke.